Pozemské zvieratá versus morské zvieratá. Toto nie je dobré, kamarát. Juhu! Chlapi, práve sme pristáli na pobreží opusteného ostrova a nasledujúce 2 dni nás čaká ultimátna lovecká výzva. Prvý deň sa pustíme do hlbokého modrého oceánu za najväčšími a najnebezpečnejšími zvieratami. A zajtra, chlapi, to zmeníme na úplne nové prostredie. Máme tie najlepšie zbrane, najbláznivejšie zvieratá a som dnes poriadne nabudený. Máme tu túto veľkú zbraň, ktorá sa používa na ulovenie najlepších zvierat, aké môžeme nájsť. Cieľom tejto výzvy, chlapi, je otestovať sa, či dokážeme chytiť tie najbláznivejšie zvieratá v hlbokom modrom oceáne. A zajtra v úplne novom prostredí. Na konci tejto výzvy mi musíte dať vedieť, ktoré zviera podľa vás bolo lepšie, ktoré sme chytili. Toto tu je harpunová puška dlhá 1 meter a 20 cm. Máme okolo seba hromy a blesky. Príroda je proti nám, chlapi. Ale dúfajme, že táto veľká zbraň nám môže niečo priniesť. Pravdepodobne to nie je najrozumnejšia vec na svete potápať sa počas búrky s bleskami. Máme len jeden život však. Môžeme to rovno otestovať. Ukážem vám, čo ešte máme v batohu. Máme tu samozrejme veľkú mačetu, máme GoPro a batérie do GoPro. A nakoniec, chlapi, máme náš Quick Revive. Viete, že toto použijeme len vtedy, keď to bude v tejto výzve najťažšie. Neviem, či vidíte, ako sa všetky tie mraky zhromažďujú. Toto nie je dobré, chlapče. Hromy a blesky už začali. Neviem, čo je nebezpečnejšie. Stáť na pláži a čakať, kým sa sem preženie búrka, alebo plávať v oceáne s GoPro na hlave a čakať, kým sa sem preženie búrka. Tak či tak počítam svoje kurence, kamarát. To ti poviem. Poďme a dokončíme masku. Vyzerá to tam teraz dosť drsne. Vietor zosilnel. Máme okolo seba búrky, ale potrebujeme chytiť rybu, chlape. Poďme.
Pozri sa na toto tu. Toto je korunovačný pstruh, volajú ho aj ohnivý chvost. Tieto ryby patria medzi najchutnejšie ryby v celom oceáne. A videli ste, že sme potrebovali tú veľkú harpúnu, pretože je zvyčajne ťažké priblížiť sa k týmto zvieratám, chlapi. Sme len v polovici prvého dňa a myslím si, že by sme ešte mohli uloviť lepšiu rybu. Niečo väčšie, nebezpečnejšie. Niečo bude ťahať o niečo silnejšie. To by ukončilo prvý deň na absolútne extrémne vysokej úrovni, čo znamená, že zajtra, keď pôjdeme po suchozemských zvieratách, budeme musieť ísť po niečom šialenom. To je isté. Dokázali sme to. Poďme. Woohoo! Dnešným cieľom je nájsť to najlepšie zviera, aké môžeme. A začali sme naozaj silno, chlapi. V Austrálii sa mäso tohto zvieraťa predáva za približne $200 za kilo. Ale v tejto výzve nám ešte zostáva čas, čo znamená, že sa môžeme pripraviť a vyraziť späť von, aby sme zistili, či nenájdeme niečo lepšie. A viete, že dnes ideme po tom najlepšom z najlepšieho. To je ono! Dokázali sme to, chlapi. Nedostali sme pelagickú rybu, ktorú sme chceli, ale máme jednu z najlepších útesových rýb v celom oceáne. Toto je Maori Sea Perch. Vidíte, prečo sa to volá Maori Sea Perch? Pozrite sa na tie farby na jeho tvári. Toto sú jedny z najťažšie uloviteľných rýb na harpúnu. Chlapi, v živote som ulovil len pár takýchto kúskov. Tento tu je skôr menší a stredne veľký. Získať takéhoto pri pobrežnom potápaní, chlapi, tam vonku na tých pobrežných útesoch, to je takmer nevídané. Máme tu niektoré z najlepších útesových druhov v celom oceáne. Zajtra to bude ťažké prekonať, chlape, najmä ak pôjdeme po suchozemských zvieratách. Budeme musieť nájsť niečo naozaj výnimočné, aby sme prekonali tieto ryby tu. Mám toto v ohni. Mám drevo. Tak, hotovo.
Myslím, že toto zjeme. Toto bude ako svätý grál. Darujeme to niekomu miestnemu tu, na tomto ostrove. Môžete si predstaviť motýľa. Je to takmer úplne otvorené. Presne tak. Presne to urobíme s touto rybou. Všetky jej vnútornosti a žalúdok. Nič z toho nechceme. Je to úplne úžasný pocit. A nožom ideme čo najbližšie k chrbtici. Uistíme sa, že vyberieme všetky žiabre. To tam nechceme. Táto strana tam nemá žiadne kosti. Tá strana má jednu stranu s kostiami a potom všetko mäso na tej strane. Teraz ich ideme pripraviť. Jednu dáme priamo sem. Ďalšiu dáme sem. Tieto pôjdu naprieč, presne takto. Jedna vec o nás, chlapci. Milujeme dobrý rošt, kámo. A tento je asi najlepší, aký môže byť. Poďme ju nasadiť. Och, dokeľu, to sa bude pomaly variť, všetko teplo pôjde hore a uvarí našu rybu na tejto pláži, kámo. Všetci to tam píšte, v komentároch to vrie, fakt vás mám rád, chlapi. Úprimne, vôbec netuším, ako toto dnes prekonáme, chlapi. Toto sú jedni z najlepších útesových rýb na celej planéte. Zajtra budeme musieť zohnať niečo naozaj výnimočné, aby to tomu vôbec mohlo konkurovať, chlapi. Úprimne, chlapi, neverili by ste. Práve to more vyplavilo na pláž. Toto by ste ani nevymysleli. Pozrite, práve teraz to sem more vyplavilo. Pane Bože. Pozri sa na to. To musí byť najdokonalejšia suchá mušľa, akú som kedy videl. To je znamenie šťastia na zajtra, chlapci. Áno, stále na nej rastú barnakle. Vidíte, keď sa práve vyplavila. Chlapci, pozrite sa na to. Som taký hladný. Celý deň som dnes potápal. Ideme si dať krásnu rybu grillovanú na ohni. Poďme na to. Pane Bože. Bez preháňania. To je jedna z najlepších rýb, aké som v živote jedol. Tieto ryby sú príbuzné rodine chňapalov. A chlapci, môžete vidieť prečo. Viem, že vždy hovoríte, Wade, to hovoríš o každej rybe. Nie je to pravda. Jedol som už aj úhora. Jedol som netopiere. Jedol som všetko možné. A nie všetko chutí dobre, chlapi. Niektoré veci ma zložia a dostanem otravu jedlom. Ale toto je vôňa od bohov. Je to tak dobré. Zajtra sa pokúsime zohnať niečo ešte lepšie. Uvidíme sa potom. Fakt vás mám rád, chlapi. Vidíme sa ráno. Dobré ráno, chlapi. Práve sme pristali na odľahlých bahenných plochách a chystáme sa preskúmať toto miesto na druhý deň nášho lovu. Máme mačetu a holé ruky. A to je všetko, čo dnes používame, aby sme, dúfajme, chytili niečo šialené. Máme tu tieto odľahlé bahenné plochy. Príliv už opadol. A toto je pre nás ideálny čas na lov. Všetky tieto kôpky tu sú vlastne vytvorené rôznymi zvieratami, ako sú kraby a podobne. Môžete vidieť prílivové jazierka, množstvo malých krabov. A chlapi, tu vonku budeme môcť nájsť nejaké šialené zvieratá. Musím si dávať pozor na tieto veľké pichlavé veci, lebo tie by mi mohli prepichnúť nohu a to by fakt bolelo. Vidíte toto? Toto sú staré mušle a podobne. Toto je to, čím sa tu kraby živia, chlapi. Vyzerá to, že tu nič nie je. Poďme ďalej. Zvieratá, na ktoré sa dnes zameriavame, patria medzi najlepšie maskované zvieratá na celom svete. Takže musíme byť veľmi ostražití, pretože to je naša jediná šanca, ako tu naozaj nájsť jedno z týchto zvierat. A poviem vám, ak sa nám podarí nájsť jedno z nich, najmä veľkého samca, tak to bude poriadna jazda. Máme tu malého kraba, pozrite sa na to. Nie je to ten druh, ktorý hľadáme. Joj. Snaží sa ma štípať tento malý chlapík. Má len malé klepetá. Má končatiny ako ja, super dlhé a tenké. Práve tu, v týchto mangrovových konároch, sa budú všetky zvieratá skrývať. Použijeme náš nôž práve tu a len to poklepeme. Ak začujeme niečo tvrdé, znamená to, že je tu pravdepodobne krab. Je tu kopa malých krabov. Musí to byť niečo veľké. Tieto kraby sa v skutočnosti stočia do klbka a sedia vo všetkých týchto bánitých dierach, kde sú prakticky zamaskované. Máme jedného. Práve som v tejto dyši počul niečo tvrdé. Počuješ to? To tam je krab. Použijem svoj nôž, chlapi, pretože nechcem, aby mi čokoľvek, čo je vnútri, odhrízlo prst. Tu je.
Áno, máme ho, máme to. Je to malá samička. Vidíš, má na spodku veľké V, tam nosia vajíčka a chýbajú jej klepetá. Je to poriadne bojovná samička. Musela sa tu byť alebo niečo podobné s inými samičkami. To je fakt zvláštne, chlapče. Tieto kraby sú tu vlastne kanibali. Navzájom sa požierajú, chlapí. Tak jej poškrabeme brúško a pustíme ju, dobre? Sú to majstri maskovania. Dobre, ideme ďalej, chlapí. Našia lov ešte pokračuje. Je to tu šialené, chlape. Pozri na tieto prílivy. Doslova vidíš, ako voda prúdi dnu. Takže v podstate bojujeme s časom. Keď sem dorazí príliv, bude pre nás ťažké spozorovať akékoľvek zvieratá. Pravdepodobne máme už len pár hodín a potom je s týmto lovom koniec. Je to teraz alebo nikdy. Budeme sledovať tento vodný tok až hore. Tu budú uviaznuté kraby a rôzne druhy zvierat. Našiel som tu niečo mimoriadne nepolapiteľné, chlapi. Stará dobrá plechovka od Coca-Coly. Dobre, poďme to dostať z vody. Čo to je, človek? Doslova sa práve stratil v piesku. Dobre, máme ho. Toto je šialené, kámo. Pane Bože, to nie je ten správny druh, ktorý hľadáme. Ale je taký zamaskovaný, zahrabáva sa do piesku. Ako sa pohybuje, má akoby malé kolieska na spodku a potom telo ako tank. Predstav si, čo povie svojim kamarátom. Práve ma zdvihol mimozemšťan. Potom mi povedal, že som tank a potom ma pustil. Pozri sa na toto. Máme tu doslova rybku klauna Nema v tomto systéme. Dám GoPro pod vodu a ukážem vám to. Ale niekoľko klaunových rybiek sa tu len tak povaluje. Pozri sa na ne tu. To je šialené, kámo. Tie klaunové rybky sa naozaj skrývajú v tej sasanke. A to, čo tá vec robí, je, že poskytuje ochranu pred akoukoľvek rybou, ktorá sa priblíži. V skutočnosti ich popáli. A to znamená, že tam môžu klásť vajíčka a chrániť svoju rodinu pred väčšími predátormi. Presne ako Nemo, keď príde barakúda. Wow. Pozri sa na toto. To je šialené. Je to lepkavé, kámo. Pozri sa na to. Je to ako had v oceáne. Textúra tejto veci je šialená. Pozri sa na to. Je to mini vodná pištoľ. Hej, určite je to nejaký druh morskej uhorky, kámo. Ideme ďalej. To nie je to, čo hľadáme. Toto doslova pôsobí ako misia z Call of Duty práve teraz. Prechádzame cez tieto mangrovy. Stojím na niečom. Čo to je? Pozrite sa na to, chalani. To je piesočný dolár. Priamo tam. Vyzerá to ako minca. Ten šialene zaujímavý vzor na ňom. Máme tu ďalšiu šialenú morskú uhorku. Chalani, jej povrch je lepkavý. Je to fakt divné. Pozrite sa na jej tvár. Má také čudné chápadlá, ktoré vychádzajú von. Do keľu. Čo to je, kámo? Čo? To zviera je šialené. Má také čudné štekinaté veci, ktoré vychádzajú von. Snažia sa na mňa prichytiť. A je to proste lepkavé na dotyk. Pozri, aké je to tu priehľadné. Máme tu ďalšie zviera. Tento typ som tiež ešte nikdy nevidel. Máme tu ďalší typ vodnej pištole, chlapi. Tieto veci ma fakt milujú. Malý škvrnitý. Ideme sa presunúť k týmto skalám tam hore. Možno tam bude nejaká malá desiata, na ktorej si môžeme pochutnať. Prvé jedlo dňa, ktoré môžeme zjesť. Práve som ju otvoril nožom. To bolo perfektné. Máme tu čerstvé ústrice, chlapi. Poďme si na tom pochutnať. Krémové, slané. Začínam si naozaj obľubovať ústrice, predtým som ich neznášal. Keď sú pod vodou, čerstvé a slané, sú naozaj dobré. Chlapi, nie sme tu na to, aby sme sa milovali s kameňmi a jedli ústrice celý deň. Takže ideme ďalej. Chceme nájsť niečo trochu väčšie s viac mäsom. Prišli sme na tento skalnatý výbežok s množstvom mangrovníkov a vyzerá to naozaj dobre. Chlapi, máme tu kraba priamo v tejto kaluži. Vidím jeho obrys zvonku, jeho tieň. Budem sa musieť pohnúť naozaj rýchlo. Pokúsim sa dostať priamo pod neho a potom ho vytiahnuť. Ak to bude trvať príliš dlho, pravdepodobne zájde hlboko do svojej diery a potom ho stratíme. Pohybuje sa vo svojej diere. Pozri sem. Pozri sa na to. 3, 2, 1. Poď. Áno. Máme kraba. Idem ho chytiť. Vieš, máme ho. Priklačil som ho. Pane Bože, človeče. Máme tam veľkého kraba, ale je to samica. Ako prší, toto je šialené. Takto veľkú samicu musíš pustiť, človek. Takéto si domov brať nechceš.
Žiadny chlap to nechce, to ti poviem. Určite v budúcnosti vytvorí oveľa viac mláďat, chlapi. Pustíme túto slečnu. Tak, choď. Priamo späť tam, odkiaľ prišla. Momentálne sme na úplnom dne. Stále nachádzame len samice. Viete, čo to znamená? Musíme si otvoriť náš Quick Revive a získať poslednú dávku energie, než vstúpime do tejto hlbokej časti mangrovového systému. Poďme na to. Dobre, máme poslednú dávku energie, chlapi. Je čas ísť na lov. Ideme sem dnu. Poďme na to. Nie je šanca, že to ukončím bez toho, aby som našiel nejakého poriadneho monštra. Začíname hľadať. Doslova leje ako skrhlí. Našli sme tu všetko, okrem toho veľkého samca. Mali sme samé dobré známky prítomnosti samíc a všetko podobné. A práve teraz sme v najhlbšej časti mangrovového systému. Prehľadávame všetky tieto kaluže tu, chlapi. Tu sa budú zdržiavať tie veľké kusy. Nič. Vidíte toto tu? Pozrite sa na toto. Máme tu veľkého kraba. Máme tu poriadne obrovského kraba, chlapi. Už podľa veľkosti klepieť vidím, že je to veľký samec. Doslova tu len sedí a pozerá sa na mňa. Pozrite sa na ňoho tam. Toto bude poriadny súboj, chlapci. Poďme na to. Ideme na to. Uvidíme, či je nahnevaný tento chlapík. Áno, chlapci. Do keľu. Tento je poriadne dravý. Dobre. Pôjdeme na to holými rukami. Pre Boha. Idem hneď hore. Dobre. Do keľu. Skoro ma dostal. Dobre, máme ho. Mám jeho klepetá. Chystám sa ho chytiť rukou. Pre Boha. Musím si dať pozor na ruky. Nie. Kde je? Vrátil sa späť. Je preč, bracho. Pane Bože, kde je? Párkrát ma tam skoro dostal, chlapi. To bolo drsné. Tam je. Dobre, idem ho chytiť a vytiahnuť von. Drží môj nôž. Do keľu, človek. Pozri sa na toho kraba. Pén. To je monštrum. Do keľu. Podarilo sa nám to. Pozri sa na to monštrum tam. Tu keľu. To je sakramenský obrovský krab, chlapi. Moje srdce bije strašne rýchlo. Tento chlapík ma skoro párkrát rozdrvil. Pozrite sa na moje ruky teraz. Doslova sa trasiem a dokázali sme to, baby. Máme tu beštiu, ani sa nezmestí do záberu. A tie pazúry tam sú plné mesa. Môžete vidieť, že má peknú hrdzavú farbu, čo znamená, že čoskoro zvlečie pancier. Druhá najvyššia hladina testosterónu v živočíšnej ríši, chlapi. A jedno z najbláznivejších zvierat vôbec. Stále je nahnevaný. Pozrite sa na neho. Dobre, ideme ho usmrtiť čo najhumánnejším spôsobom. Rýchlo, chlapi. A pôjdeme rovno cez jeho telo. A takto ich zabijete okamžite. Presne takto. Jedna rana a je mŕtvy, chlapci. Uvidíme, čo chutí lepšie. Suchozemské zvieratá versus morské zvieratá. A myslím, že toto sa vyrovná tej šialenej hostine, ktorú sme mali včera. Máme tu nášho bahenného kraba. Ideme postaviť ohnisko na tomto bláznivom pobreží. Pozrite sa na to. Dokonca máme dúhu na záver. Nemôžem sa dočkať, keď porovnám, čo sme ulovili včera s tým, čo sme ulovili dnes a zistím, čo chutí lepšie. A chlapi, na konci mi musíte dať vedieť do komentárov, ktorého by ste radšej boli ako pes, čo vyhrabáva jamu na pláži. Máme triesky. Dáme ich rovno do jamy. Naše menšie kusy dreva. Daj to tam a potom naše veľké kusy dreva. Všetci to choďte položiť. V komentároch to vrie. Toto je šialené. Kraba máme priamo tam. Ostrov v diaľke. Dúha. Môj Bože. To je úžasné. Človeče, myslím, že toto bude konkurovať včerajšku. Videli ste, že sme mali niektoré z najlepších rýb vôbec. Ten Mary Sea Perch. Máme jedného z najväčších krabov, akých som kedy v živote chytil a ide to dole.
Keby som vám mohol ukázať, aké je to ťažké, má to naozaj niekoľko kíl, čo? Ideme ju dať na to. Sledujte, ako táto vec mení farbu. Je to šialené. Pôjde to z tejto zelenej farby na jasne červenú. To je pigmentácia v jej pancieri. Hodiť kraba priamo na oheň je vlastne môj obľúbený spôsob, ako ho pripraviť. Mnohí ho varia v pare alebo dávajú do vody a podobne. Ale keď ich hodíte priamo na uhlíky, znamená to, že sa varia vo svojom pancieri. Tento bajenný krab je teraz taký čerstvý, doslova sa ešte hýbe, chlapi. Jeho jadro doslova takto púzuje, to sú nervy vo vnútri zvieraťa. Tento kúsok bol doslova ešte pred 10 minútami vo vode. Pozrite, aká je už červená. Je šťavnatá. Dobre, poďme ju dať späť na oheň. Doslova počujete, ako sa šťavy v tomto krabovi práve teraz pária. Idem otrhnúť tento kúsok. Pane Bože, niekedy dostanete takéto kúsky a nie je v nich veľa mesa. Ale táto je plná, Zlatko. Pane Bože, to je samé meso. Dobre, poďme to skúsiť. Videli ste včera, myslím, že sme dali 9 alebo 10 z 10. Ale toto bude musieť byť šialené, aby to vôbec mohlo súťažiť. Král súše, Zlatko. Grillované biele sladké. Toto je 20 z 10. Woohoo! Lepšie to už nebude, chlapi. Toto bola poriadne šialená lovecká výzva a som rád, že ste tu so mnou. Máme tu ďalšie videá, ak si ich chcete pozrieť. A nezabudnite dať like a odoberať. Uvidíme sa pri ďalšom divokom videu. Veľa lásky.